Takže čaute mačky a rybičky, máme na Fist, vítajte v ďalšom videa z Minecraftu. Ako si môžete všimnúť, mám nový skin na Minecrafte a vidíte, je to taký pekný a vlastne to není môj skin, je to môjho kamoša. Potom ti to vrátim a ja som ho len požičal, pretože môj skin, neviem, stratil sa, tak ideme to rozprávať a ideme hrať. Bože, tie lagy. Lagy, neviem prečo mi tak laguje Minecraft. Ale aspoň, že hrajem Minecraft. Takže dneska nechcem nič ukázať, no mane ideme len ťažiť. No mane ideme ťažiť. Počkej, toho som rozprával. Takže ešte raz. A naposledy. Teraz ideme len ťažiť a teraz práve klikám. A len teraz mi to vy nevidíte. A neviem prečo mám toľko tých kociek, vlastne neviem. Takže sa na čo vyberiem? Zoberiem sa radšej TNTčko, no zoberieme si TNT a ešte zapalovač, aby sme tu mohli zapaliť TNTčko. Takže kde je zapalovač? A tu je zapalovač. Ok, zoberieme si zapalovač a možno si zoberieme aj luk. Alebo nie, radšej áno. A zoberieme si aj meč, alebo sekeru, alebo krompáč. Neviem, ale zoberieme si radšej meč. Okay. Toto vyhodíme a ideme hrať. Takže dáme sa na TNTčko. A chcel by som z môjho pohľadu, ako by to vyzeralo, keď to vybuchne. Jaký pekný fešáčik tam bol. Volá sa Iron Fist. Ten mikrofón mi ide do záberu. Vlastne ho takto držím. Takže zapalíme TNTčko. Ale neviem, čo mi tak seká. Ale aspoň, že hrám Minecraft. Takže zapálime to. Ja som nechcel FPčku, ale to už dobre. Zapálím. Počkať, ja som netrafil, netrafil? Netrafil som? Neviem. Pozriem sa to. Nie, netrafil. Takže ľudia, nechcem vás toľko, lebo dosť mi seká, jak vidím, tak až sa